Stredná odborná škola pôšt a telekomunikácií v Košiciach oslavuje 50. výročie výchovy mládeže v súčasných priestoroch na Palackého ulici číslo 14. Jubilujúca škola bola doteraz umiestnená v 3 objektoch. Prejdime teda v spomienkach podložených niekoľkými fotografiami, kde sa rodila história školy, kde sa učili budúci spojári a poštárky. Všetko to začalo pred 50 rokmi v priestoroch pošty a riaditeľstva spojov na dnešnej Poštovej ulici. Učebne na prízemí, dielne v pivniciach, telesná výchova v parku na Mojzisovej ulici či na volejbalovom ihrisku na dvore školy. V pivničných priestoroch dielní kontrolovali a opravovali spojové mechaničky, telefónne prístroje, učili sa justovať, prezváňať účastníkov, vytvárať telefónne spojenia. V prvomájovom sprievode sú ďalší majstri a zamestnanci školy. Odtiaľto každý rok išli do prvomájových sprievodov, zúčastňovali sa spoločenských podujatí v jedinej kultúrnej miestnosti. Najväčšou slávnosťou pred maturitami boli stužkové slávnosti. Z rúk triednej učiteľky doktorky Rúženy Harantovej a riaditeľa školy Štefana Pechu prebrali žiaci zelené stužky, stužky nádeje. Títo majstri odbornej výchovy prežili na škole celý svoj profesijný život. Dnes sú tu s nami už iba Pavol Prok a Igor Fudor, ktorý je na zaslúžilom dôchodku. Kolektív vychovávateľov sa staral o voľný čas žiakov. Žiaci ho trávili veľmi zaujímavými aktivitami. Tanečný a spevacký súbor robil dobré meno škole medzi školami celého rezortu. Športovci školy za nimi nezaostávali. Rezortné prebory, víťazstva, reprezentácia, ľudové či umelecké tance, pásma poézie a prózy. Pochody k pamätníkom, branné súťaže, spartakiáda, to boli aktivity, na ktoré sa nezabúda. Vystupujúcich žiakov okrem poroty pozorne sledujú tí, ktorí ich pripravovali, ale aj spolusúťažiaci z celej republiky. Absolventi školy inžinier Pavol Gombík, kandidát vied, sa stal ústredným riaditeľom spojov a inžinier Jozef Vrábeľ je súčasným riaditeľom oblastného riaditeľstva pošt. Prvé tabla absolventov, programy na stužkových slávnostiach, žiaci sa učili, vedeli sa však aj zabávať. Na našu školu iste v ďalekom Laose spomínajú chlapci a dievčatá, ktoré pán majster Pavol Prok učil opravovať telefóny. Druhú etapu svojej histórie prežila škola konečne v nových priestoroch na triede SMP číslo 104. Moderné učebne, dielne, dobre vybavené izby, 2 telocvične, to všetko bolo pod jednou strechou. V týchto priestoroch škola oslávila 40. výročie svojho založenia. Kolektív pedagógov žil aj bohatým spoločenským a kultúrnym životom. Spoločné pobyty v zotavovni Budovateľ v Starom Smokovci, výlety, športové podujatia, posedenia, to všetko stmeľovalo a obohacovalo život všetkých pracovníkov školy a ich rodín. Kvalitu odbornej prípravy potvrdzuje množstvo úspechov našich žiakov v odborných súčastiach stredoškolskej odbornej činnosti na festivaloch vedy a techniky v Zenite. Na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského obhajovali svoje súťažné projekty. Gabriel Stark sa z takejto súťaže dostal až do Čile. Pedagógovia v prestávke súťaže stredoškolskej odbornej činnosti, kde posudzovali projekty poštových manipulantiek. Mechanici elektronici v dielni Vincenta Zlackého hľadajú poruchy na televízoroch. Škola mala výborných žiakov aj v cudzích jazykoch. Dôkazom sú olympiády v nemeckom jazyku, kde boli každoročne úspešní žiaci aj v krajskom kole. Martin Prucha, Gabriel Stark či Robert Tamáš. Práce v stredoškolskej odbornej činnosti posudzoval informatik školy dr. Stanislav Sušinka. Pozorne sleduje, kto má lepší program či prezentáciu. V elektrotechnickom laboratóriu inžinierky Tatiany Hofmanovej prebiehali každoročne školské i krajské kolá. Pozoruhodné je, že z kategórie elektronikov sa žiaci vždy dostali až do celoslovenského kola. Víťazi v atletických súťažiach po návrate s oceneniami aj so svojou zapálenou učiteľkou magistrou Helenou Borúvkovou.
Nebohý inžinier Eduard Simon viedol žiakov aj v šachovom krúžku. Chlapci i dievčatá na basketbalovom turnaji o pohár primátora. A čo nového je na škole? Rozhlasový krúžok nahráva svoju reláciu. Na vybavenie rozhlasového štúdia získali grant z konta Orange. Tretia, zatiaľ iba 1,5-ročná história školy pokračuje v nových priestoroch na Palackého ulici číslo 14. Sťahovanie, zariaďovanie, opätovné budovanie odborných učební, to všetko predchádzalo tomu, aby si žiaci mohli odniesť tohoročné polročné vysvedčenie. Život školy sa však nezastavil. Každý deň do nej prichádzajú žiaci za vedomosťami, športom či priateľstvami, z učebne do učebne či laboratória. Najlepšou pre mnohých je prestávka či práca pri počítači. Cudzie jazyky dostali ako prvé nové vybavenie. Po anglicky sa tak žiaci môžu učiť v príjemnom prostredí. Správne vyplniť poštové doklady, nájsť správne údaje v sadzobníku, poslať zásielky správnym smerom, to všetko sa učia poštové manipulantky u majsterky bakalárky Bibiány Mihokovej. Bude to fungovať správne? Odmeral som a narysoval presné rozmery? Budem môcť osadiť do vyvrtaných otvorov potenciometre? To sú otázky, ktoré si denne kladú na odbornom výcviku u inžiniera Jána Knutelského. Vyučovací proces sa neustále modernizuje, o čom svedčí aj novo zriadené elektrolaboratórium, ktoré bolo slávnostne otvorené v novembri 2008. Dnes rozdávali vysvedčenia. Športová hala osirela, ale po prázdninách nej opäť bude pulzovať život. Najskôr si však žiaci prevzali vysvedčenia. Keďže väčšina žiačok v triede magistry Evy Kravcovej sa usmieva, tak asi boli dobré. Ako ďalej v druhom pôroku? Aj o tom sa radia pedagógovia na svojej porade. Pracovná atmosféra zavládla aj na porade vedenia školy s riaditeľkou inžinierkou Vierou Kuncovou. Hneď na začiatku februára prebehli obhajoby ročníkových projektov a uskutočnilo sa školské kolo stredoškolskej odbornej činnosti. Školské kolo stredoškolskej odbornej činnosti, nácvik štvorilky, propagácia školy na verejnosti, to je len časť aktivít v uplynulých 2 rokoch. Svojimi výsledkami vzorne reprezentovali našu školu takí študenti, ako boli Gabriel Stark, Matej Škriba, reprezentant v olympiádach z anglického jazyka, či Ondrej Kováč a Norbert Flachbart, ktorí reprezentovali školu na celoslovenských kolách AMAVET a stredoškolskej odbornej činnosti, ale aj v celoslovenskom kole Zenit v mikroelektronike. Ako sa zachovať pri ohrození života? Najlepšie sú praktické skúsenosti. Pomohla k ním aj názorná ukážka záchrannej služby Falk. Kto zvíťazí? Pedagógovia alebo žiaci? Aj takto sa dá prežiť záver kalendárneho roku. Za bývalých športovcov a výborných žiakov školy jeden z tých, ktorí sa zaslúžili o náš postup na majstrovstvách vo futbale. Radoslav Zabavník. Cieľ každého žiaka školy je ju úspešne absolvovať. Slávnostné vyradenie absolventov, ocenenie najlepších a to všetko pred očami všetkých žiakov, to je najlepšia motivácia pre ostatných. Nech budú úspešní aj tohtoroční absolventi i ďalšie generácie ich následovníkov.
Stredná odborná škola pôšt a telekomunikácií v Košiciach ponúka v tomto období štúdium v týchto študijných a učebných odboroch. Poštový manipulant, štvoročný študijný odbor s maturitou. Maturitné vysvedčenie a výučný list je možné získať aj štvoročným štúdiom v študijnom odbore Technik informačných a telekomunikačných technológií s možnosťou voľby zamerania na telekomunikačné zariadenia, telekomunikačné služby a informačné komunikačné technológie. Z trojročných učebných odborov škola ponúka štúdium v odbore manipulant poštovej prevádzky a prepravy a elektromechanik. Doplniť si stredoškolskú odbornú kvalifikáciu aj externou formou štúdia je možné v nadstavbovom študijnom odbore poštová prevádzka a poštový manipulant. Škola je úspešná svojimi absolventmi. Poprajme škole, jej pedagógom, žiakom a ich rodičom do ďalšej 50-ky len to najlepšie.